My ľudia sme fakt zvláštni. Pokiaľ sa nám nestane nejaký problém, tak v danej oblasti nerobíme pomaly žiadne opatrenia alebo prevencie voči tomu, aby sa nám ten problém stal a riešime ho až potom. Takže napríklad, ak som zdravý a všetko správne funguje, tak niekto vôbec nerieši stravu alebo cvičenie. Ale už keď prídu nejaké zranenia, tak si človek uvedomí, že sa asi mohol viac rozcvičovať, aby tomuto zraneniu predišiel. A to je vlastne to, čo budeme dneska riešiť v tomto videu, je to rozcvičovanie pred tréningom. Je to len môj osobný pohľad, ak máš náhodou iné názory alebo iné poznatky, OK, ja sa len snažím zdieľať s ľuďmi to, čo sa páči mne a či sa tým budete riadiť alebo nie, je to len na vás. Pred tréningom robím nejaké dynamické pohyby, čiže nejaký ten dynamický stretching, nejakú mobilitu na celé telo a plus, ak mám tréning zameraný na spodnú časť tela, tak viacej rozcvičujem tu, ak na vrchnú časť tela, tak viacej tu, ale keďže skladám tréningy z komplexných cvikov, tak väčšinou sa rozcvičujem aj tak celý. Teraz ti ukážem rozcvičku, ktorú robievam ja. Je to jej úplný základ, to je niečo, čo sa môžeš odraziť a ja tam plus potom pridávam nejaké mobilitné cvičenia alebo ak sa cítim nejaký stuhnutý v nejakej konkrétnej časti tela, tak tej sa venujem viacej. Sám by si mal vedieť, s čím má váš nejaký problém, niekto má napríklad tuhšie členky, niekto ramena, takže na tú svoju oblasť sa zameriavaj viacej. Všetko, čo uvidíš, robievam nejak 15 opakovaní, niekedy 2-3 krát, podľa toho, ako sa cítim a celá moja rozcvička trvá nejakých 10-15 minút. Pred tréningom nerobievam žiadne kardio, nechodím na pás, ani neskačím na švihadle alebo tak. Keď ti to vyhovuje, v pohode, ja to proste nerobím. Ďalej, občas niekto robí stretching pred tréningom, taký klasický, poriadny, že vytrvá v streči 30-60 sekúnd, čo podľa mňa možno až tak nie je dobré, keď ideš robiť niečo veľmi také výbušné, kde treba veľa tvojej sily. Takže ak robievaš čisto iba stretching pred tréningom, tak po tom stretchingu by som ti odporúčil spraviť nejaké dynamické pohyby pred tými cvičeniami, ktoré ideš robiť. Začínam od vrchu svojho tela, idem pomaličky dole a ako prvé sú tieto pohyby hlavou zo strany na stranu, potom aj dopredu, dozadu. Aj keď to trošku zahriem, tak takto krúžim hlavou, ale nie sú to plné pohyby, ako môžeš vidieť. Ako ďalšie, takto dám ruky od tela a snažím sa hýbať iba plecami. Nech sa celý nekyviem a nech si pomaličky zahriem celé moje plecia, ramena, alebo ako nazývaš túto časť tvojho tela. Bom, takto nejako zaujímavo, otváram ruky, zatváram. Nerobím lakťami také 360 stupňové pohyby, pretože to podľa mňa nie je dobre. A samozrejme nezabúdam aj na zapestia, snažím sa ten pohyb tiež precítiť a tiež do jednej aj do druhej strany. Až potom robím takéto krúženie celými rukami, keď sú už zahriaté dopredu a aj dozadu. Vezmem si rezistentnú gumu, červená je najľahšia a snažím sa svoje lopatky stláčať k sebe, takže to priťahovať k sebe. Ako som už spomínal, všetko robím nejakých 15 krát, nejakú 1, 2, možno niekedy aj 3 série podľa toho, ako sa cítim. Opäť takéto krúženia, ale s gumou, preferujem to viac ako s nejakou palicou alebo tyčou, pretože guma ti udáva nejakú vôľu, ktorú si môžeš regulovať tým, že viac natiahneš alebo viac povolíš tvoje ruky. Prechádzam nižšie a robím takýto pomalý kontrolovaný pohyb, veľmi sa do tohto pohybu nešvihaj, nech si neprivodíš nejaké zranenie. No a potom robím takéto krúženia panvou, pekne sa sústreď na celý pohyb, čo robíš. Potom si takto ľahnem na chrbát, lopatky máš na zemi a svojimi nohami prechádzaš naprieč svojim telom. Pri tomto si daj pozor, nech nemáš taký zadok vypučený, takže ho pekne podsa pod seba a keď budeš hýbať nohami, tak nešvihaj s nimi príliš, iba choď po taký pocit, kde máš vôľu, pokiaľ ťa pustí. Následne si ľahnem a takto zdvíham nohy hore. Je to účinnejšie ako keby stojíš, pretože tu máš nejakú záťaž, keď na teba pôsobí gravitácia. Tu neviem, či som bol slepý, keď som to ostril, ale snažím sa tu hýbať takto v kolene, ale veľmi mi to nejde, takže sa to ako keby len učím.
Potom takto krúžim chodidlami do jednej aj do druhej strany, pekne sa snažím zatínať aj prsty pri pohybe. No a následne si vezmem takúto lakrosovú alebo hokejbalovú loptičku, poslúži ti aj tenisová a snažím sa rozmasírovať si spodok svojho chodidla. Potom sa snažím takto si ponaťahovať akoby tú zadnú nohu, ktorú vidíš vzadu, pomaličky pokladám petu na zem. Zas iba po taký pocit, kde mám vôľu, nesnažím sa ísť nikdy cez nejaký pocit bolesti. No a tu už môžeš vidieť, ako sa snažím zas naťahovať prednú nohu, čiže nie je tu, čo mám vzadu, a snažím sa kolenom ísť pomaličky dopredu bez toho, aby som zdvíhal svoju petu zo zeme. Otázky ohľadom cvičenia, stravy alebo celkovo zo života mi môžeš posielať na tento e-mail. Ja ti ďakujem za pozornosť, za toto video a vidíme sa pri ďalšom. Čauko!